Otázka na včelára. Je recyklácia odpadu tým správnym riešením pre životné prostredie? Nie. Ja osobne síce recyklujem, hádžem plasty do tých správnych kontajnerov, nosím do výkupu, ale napriek tomu vidím tony plastového odpadu v potokoch, v priehradách, v lese, popri ceste. Problém je, že za tie tony odpadu môžu výrobcovia, korporácie, pre ktorých plast je najlacnejší obal. Zarobia miliardy a viac sa nestarajú. Tie korporácie majú plné ústa nejakej spoločenskej zodpovednosti, ale celé bremeno tohto problému len prenášajú na spotrebiteľa. Nech sa on stará. Vraj recyklácia všetko vyrieši. Nie, nevyrieši. Riešením sú ekologické, ľahko rozložiteľné obaly. Ja ako včelár vyrábam napríklad balzamy na pery z včelieho vosku a balím ich do túb z voskovaného papiera. Je to drahšie ako plast, ale viem, že je to lepšie pre naše životné prostredie. Ak to dokážem ja, tak to dokážu aj korporácie. Len by ich to stalo pár miliónov z ich miliardových ziskov.